Už to je viac ako mesiac, čo mám doma svoj iPhone 17 Pro Max a preto nastal čas ukázať si moje 3 aktuálne najobľúbenejšie obaly, povedať si, prečo sú obľúbené, prečo by ste si ich mali alebo nemali kúpiť, do komentu mi napíšte, aký používate obal vy, no a poďme na to. Začnem asi najväčšou klasikou a to je Apple silikónový obal. Za mňa ním nie je čo pokaziť. Je príjemný v ruke, funguje ako má, nie je príliš hrubý, ale zas ochrániť zvládne. Ja ho tu mám v tejto modrej farbe a v kombinácii so strieborným iPhoneom to aj vyzerá veľmi obstojne. Začnem teda vnútrom, ktoré je krásne mekučké, takže bezproblémovo ochráni tohtoročný hliník od škrabancov. Čo sa týka tlačidiel, tie sú súčasťou obalu, takže sú silikónové, no aj napriek tomu sú krásne klikavé, ľahko stlačiteľné aj veľmi ľahko nahmatateľné. Celý obal je silikónový, takže tam sa veľmi o čom ďalej nemáme baviť. No môžem povedať, že neviem, či to je tou farbou, alebo je to tento rok o niečo lepšie, no nechytá sa mi naň až tak veľa prachu ako pri tých predošlých. Magnet na otlačky to ale stále je, to si nemyslíte, a od mojich rúk je neustále obchytaný. Prejdeme ale na spodok, kde máme výrezy na všetko potrebné, a teda reprák, mikrofón, USB port a tento rok aj 2 miesta na uchytenie nového Apple strapu. Ja osobne strap nepoužívam a radšej by som mal ten kryt celý uzavretý po tých krajoch, ale je to čo to je. Vpredu je potom ochrana v spojení s ochranným sklom úplne minimálna, lebo kryt presahuje iba fakt maličko a silikón je mäkký, takže na tie pády na displeji by som sa veľmi nespoliehal. Na boku máme samozrejme kamera control tlačidlo ako súčasť obalu, no a čo sa týka ochrany kamery, tá existuje a je dostatočná, no zvládol by som, keby ten camera ring bol o kúsok väčší. Tiež by som možno zvládol, keby väčšia časť tejto plošiny bola zakrytá, ale chápem, to už by predsa Apple nesedelo do tej dizajnovej politiky. Čo sa týka nejakého fitu, ten je mega bombastický, telefón tam zapadne a vôbec nejde nejak jednoducho zas von. S MagSafeom taktiež samozrejme spolupracuje výborne, je to predsa Apple obal a síce ten magnet nie je najsilnejší, no na bežné veci funguje viac než dostatočne a na silnom držiaku v aute tiež podrží. Tento rok je to za mňa aspoň príjemnejšia voľba ako alternatíva TechWoven, ktorý som nejaký týždeň-dva používal, no aj tak som sa nakoniec vrátil k tomu silikónu, lebo je v ruke proste príjemnejší. Cena tu je 59 €, tá cena je totálne prestrelená, no aj napriek nej ma tento obal každý rok presvedčí. Druhým účastníkom v tomto videu je potom Banks Armor Pro. Tento obal som už minulý rok spomínal v tých najlepších obaloch a tento rok to nie je inak. Začnem tým horším a teda, že vnútro stále nemá mäkkú výplň. Je to škoda a tento obal by to naozaj spravilo takmer najlepším, aký som mal, ale čo už. Materiálovo sa tu bavíme o gume a aramide, dostupných je viac štýlov, mne sa páči tento a o tomto aj budem primárne hovoriť. V ruke pôsobí jemne, možno trošku klskejšie, hlavne pri prechode zo silikónu, no príde mi, že používaním sa ten úchop zlepšuje. Tlačidlá tu máme kovové, pôsobia prémiovo, sú dobre klikateľné a dokonca ani nejak extra nehrkajú, čo beriem ako plus. Na spodku tentokrát úchyty pre Apple Strap nemáme, no máme tu dokonalé výrezy tak, ako na originálnom obale, na všetko ostatné. Ochrana z prednej strany je tiež veľmi obstojná, tu už aj so sklom výraznejšie pretrča, ale stále nie nejak veľmi a tých pádov na predok by som sa už až tak nebal. Rovnako to ale bude s pádmi na zadok, lebo tento kamera ring by pravdepodobne v pohode zvládol na výšku aj ďalší set foťákov. Otvor tu ale bohužiaľ alebo bohu dík ostáva rovnaký ako na origináli a teda dizajn je zachovaný, ale bonusovú ochranu tu nemáme. Kamera control má potom samozrejme svoje vlastné tlačidlo, ktoré funguje parádne
Aj ten samotný fit obalu na telefón je výborný, ako bol aj minulý rok na všetkých stranách. No dobre, po dlhšom používaní som si všimol, že ten vrch by mohol byť trošilinku pevnejší, ale to už je len taký detail. Každopádne, Banks, zapisujte. Dôležitý je tu ale aj MagSafe a magnet je tu silný a rozhodne pocitovo silnejší ako na Apple originále. Ja mám ale zjavne úchylku na obaly, ktoré chytajú otlačky ako šialené, lebo Armor Pro sa tomu tiež nevyhne a po chvíli používania vyzerá celý ochytane. Cenovo sme tu takmer na polovici Apple obalu, 34,60 € a po zľave je to úplne jednoducho aj pod 30 €. Takže teda výborný, odolný a dobre vyzerajúci obal? Toto môže byť on. No ale ak preferujete minimalizmus, tak jeden mám v obľúbe aj ja a tým je takáto Ultra Slim Pitaka. Tento obal je definíciou toho, ak chcete mať telefón ochránený proti škrabancom, no stále chcete zachovať pocit v ruke ako bez obalu. Na dotyk je to jemný aramid, už pocitovo v ruke vôbec nič neváži a tento rok dokonca získal aj vlastné kamera control tlačidlo, takže o dieru v obale menej. Na telefón samozrejme sadne ako uliaty a v ruke pôsobí, ako by ste nič nedržali. Nemáme tu samostatné tlačidlá, takže výrezy na jednej aj na druhej strane. Vrch a spodok je potom ale krásne zakrytý a výrezy na reprák, mikrofón a USB port sú veľké a tam, kde majú byť. Ochranou sa samozrejme oháňať nemôžeme, takže predok to nič, strany podľa strany a kamera ring je tak akurát, aby sa nič nepoškodilo, ale zároveň to príliš nepretrčalo. Je to aramid, takže magnet na otlačky je garantovaný, no aj napriek tenkosti ponúka celkom silný MagSafe magnet, takže všetko príslušenstvo bude fungovať tak, ako má. Tento obal je čistá imidžovka, je tenučký, je ľahučký, dobre vyzerá a možno aj trošku ochráni, no je to obal, ktorý si beriete, ak viete, že vám ten telefón proste nepadne. A za cenu 50 a viac eur aj budete dúfať, že vám nepadne, lebo si ho nechcete hneď zničiť. Za mňa je toto tohtoročná trojica, ktorej sa určite budem držať, ale ak sa naskytne niečo ďalšie, zaujímavé, tak si aj o tom potom môžeme spraviť video. Do komentáru mi teda ešte vy napíšte, aký obal používate. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like a subscribe. Dole do popisu hodím aj linky na jednotlivé obaly. Tu si môžete pozrieť niečo ďalšie, no a my sa vidíme zase ďalší piatok. Čaute.